LPS Škola Výlet. Prvá časť. Candy, miláčik, vstávaj. Čo je dneska? Pondelok. Nej, náhodou nedela? Nie, není. Joj. Idete dneska na výlet? Na jaké? Do planetária. Super! Tak stávam. Idem, bež sa obliecť. Ja idem zobudiť Elizabeth. Alebo ja... Nie. Skoro nám odpadla, keď si tak na ňu zakričala. Nikdy som na ňu nezakričala. Iba by som to spavila. Elizabeth. Áno, mami. Vstávaj, ideš do školy. Na výlet. Neviem, či vy idete. My ideme iba na prechádzku po parku. No dobre, tak šup obliekať. Hraňajky budete mať už dole. Som prezvedčená. Tak bež dole. Tak ja sa mám ísť obliekať. No dobre. Tak to by mohlo byť. Zrkadle som ale krásna. No dobre. Poď sa najesť. Dobre. Tak. Toto mám. Ach, moje trofej. Sakra. Tak. A ideme. Už sme tu. Už som tu. No dobre, dievčatá. Tak čo si dáte? Tak, ja si dám asi šalát. A ja by som sa šalát za zmeskom. No dobre, tak šup, bežte si sadkať. Počkej na mňa. Dobre. Dobre, dievčatá, tak ja vám dám šalát. No, počkať. Hovorila som, že aj ja chcem šalát. Tak papajte. Dobre, mami, ja už som zjedla. Ale na šup, už je 7:20. Ešte musíte... Au! Stihnúť. Hej, idem si... Ach, sakra. Idem si zbaliť mami veci. Nemala si si ich nádou zbaliť včera? Tak nepáč! Ej, nedrgaj ma. Ja som ťa mami sneď drgla. No dobre, tak ja si idem zobrať tašku. Tak, tašku mám. Dobre. Candy, poď! Počkám! Jaj, ešte počkaj. Candy, ešte si zbal pyžamko, lebo ty tam ideš spať a zajtra prídeš. Čo je to moja hlúba? Ja aký tam nechcem byť spať. No tak ja prídem pre teba. Dobre? Ale no šup. Zobrám ti taštičku. Počkaj. Au! No, ale mne sa nechce. Chcem sedieť na postielke a hrať sa. Ale nie, nie, milá slečna. Nemôžeš. Už mám zbalené. No dobre. Idem si tak dole na seba si tam. Dobre. Tašky máte, dievčatka? No dobre, tak. Užite si to a ahoj. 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 Ach, tie deti nám ale rýchlo rastú. Á, sakra. Čo? Zabudla som dať mamke papierik, že dneska ideme do múzea. Mami? Utekaj! Áno, tu máš papierik, že ideme dneska do múzea. To si mi ho nemohla dať včera, ale rýchle to podpíš. No dobre, ahoj, ahoj. Pecko. Poď. Koľko ty máš vlastne tam učepíte? Žiadna. Ja mám tam samé hlačky.
nie sa mi hladký. No poď. Mám tam aj desiatú. To by si určite mala mať. Počúvaj! Tak kde je Eli? Eli, dávaj. Dobre, takže kde je Eli? Ona už za chvíľu dorazí, pán učiteľ. Určite. Prepáčte, pán učiteľ. Prišla som neskoro. To nevadí, aspoň, že sme ešte neišli. Ahoj. A kde je Candy? Ona ide. Ja musela zastaviť, lebo jej spadla hračka. Počkajte! Poď ku mne, Candy! Dobre. Eju. Ja mám pevnú tašku. Na čo si si brala tašku? Tašku sme si vôbec nemali brať. Ale to je tá nová. Nemali sme si ju brať. Pán učiteľ nám ju už dal do autobusu. Tak ty si ju asi budeš nosiť. Dobre, takže kto vás má z tašku? Ja mám iba 10. Candy. Aj ona! Ja mám iba 10. Ale ja som nevidela, že mám, že toto máme si brať aj tašku. Zabrala som si tú stálu. Tu mám všetky veci. Nevadí, my ti ich tak dáme, nech budú. Ale musí ostať v taške. No. Tak počkaj, ja ti ich zbalím. Prvá. Druhá a... Zatačte to tam. Počkaj. Musíme ti to dať. Veri. A to tú maličku? To tu nechaj tam. Dobre, tak. Ste všetci? Áno. Dobre. Tak, ideme. Poď. V múzeu. Takže ako prvú časť múzea máme sochy koňov. Dobre, takže... Tu máme ako prvú sochu arabského žrebca. Tu je to napísané. Romeo. Arab žrebec. Potom tu máme... Clayley. Islandskú kobylu Clayley. Páči trásne. Potom tu máme kone zo staroveku. Jednorožca. No, cez 2018. Nebo koľko to bolo. 199, myslím. 1900. Nie. Počkaj. Tisíc... To čo máte? V 18. storočí. Pardon. Čarovné kone. Potom tu máme rúžového kone, ktorý nemá chvosty, to boli veľmi vzácni. Potom tu máme... A majú aj vlastné kopytá. Áno. Tento. Potom tu máme takúto sochu, ktorá sa dá posúvať. My little pony! My little pony! Vy to poznáte? Nie. Dobre, takže... Počkajte. Dobrý deň, takže... Ak ste si teraz pozerali tieto sochy, z týchto dvoch koňov, tak... Oni sú aj v ďalšom areále, na ktorých môžete jazdiť. Dobrý deň. Dobrý. Takže... Bežte sa pripraviť. A my vás budeme čakať na jazdeckom centre. A potom tu máme aj bufet. Keď skončíte, môžete ísť do bufeta a kúpiť si dačo. To až potom. Poď. Ok. Počula som jazdecké centrum. Teba baví jazdenie. To ako fakt. Áno, ja tu mám... Mňa vôbec jazdectvo nebaví. Jazdectvo je blbosť. No dobré. Tak počkaj, ja idem do bufetu. Ideš so mnou do bufetu? Áno, a zoberieme aj Katku. Dobre. Deti, za ti môžete ísť do bufetu! Tak poď, Candy. Ja som Katka, poď. Ale a ja?
A ja sa volám Katka, poďte! Počkajte. Tak ja si tu počkám na jasnenie. V bufetu. Tak pôjdem aj ja do bufetu. Ale rýchle si kúpim dávku sladkosť. Tak a ideme. Bufet star, ešte má to aj dlhšie meno. No, ale tak nič. Otvoríme dvere. A ideme. No to je super, blablabla. Táľa, káľa. No jasne, že je to super, prečo mne by nikdy nevysextovala bufet? Blablabla. Dobrý deň, chcela by som si objednať hamburger. Ej, čo sa predbehuješ? Ale ty si ma pustila. Aha, potom mi. Deti, ja som tu. Ďakujem. Deti! Bude to 50 centov. Deti! Ja som tu, ja som predávač! Zase ona. Choď preč! Na dobre, kúpia si to, čo? Áno, hamburger. Dobre, môžeš ho zjesť. Ďakujem. Môžeš si ho zobrať. Pôjdem radšej von. Nech to niekomu nebudem zavádzať. Ďalší! Počkaj. Ňam. Tak ja už radšej. Deti, ideme! Počkajte, ešte som si vôbec nenajazdila. Opýtam sa o jazdecký výcvik. Teta? Áno, moja? Dá sa aj chodiť aj na jazdecký výcvik vždy? Áno, dá. Áno, dá sa. Tak, ako sa voláš? Elizabeth Kingová. Dobre, Elizabeth, tak budem ťa čakať v nedeľu o 12:00 na tomto mieste. Dobre? Dobre. Ďakujem veľmi pekne. Dovi. Dovi. Dúfam, či sa vám páčilo naše múzeum a dovidenia. Tak čo povie mamke? Sakra. Čo jej poviem, že som si kúpila tú preukážku na jazdeckú školu. Candy! Pane Bože, prečo tu vláčiš? Ja ti pomôžem. Mal si si zobrať tú moju maličku. A keď ja ženu nemám? Mal si si zobrať to tu. Všetko musíš. Idem sa plejsť. Ale náhodou povedať mamke, že si už doma? Tak nič. Ahoj. Ahoj, mami. Poď vonku. Asi prázdniny. Však hej, teraz sme tu nebudú 2 mesiace. Spí. Tak otvoríme si notebook. Lebo už nemám vodu. Tak. Nevyrušujem. Nie, nevyrušuješ. Prečo? Môžem ísť tebe. No tak dávaj. OK. Tak ideme na YouTube a pozrieme si. Skadeľ ideš? Tašky! Aj ty zhruba. Tak dáme si Caroline Schlech. Pozri. Takže ahoj, ja vás vítam. On nové videa. A toto je... to je super. Au. Nevšimne si ma. Ja nevšimnem. Takže dúfam, či sa vám toto video páčilo. Dajte mi like, odber a Caroline Schlech. Teším sa na video.
druhý deň na ranči pre Šlejkej Lav. Ahoj.